Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Nedávno som sa začal venovať podmienke ak, po anglicky podmienke if. Táto podmienka sa skúma iba raz. To je rozdiel od cyklov, kde sa vykoná telo cyklu a sa stále vracia na začiatok. Môže byť trošku pre Slovákov problémom, že tie názvy dokud, čo je dokiaľ, a pokud, čo je ak, sú veľmi podobné. Treba si zapamätať, že pokud je ak. Takže časť faremné rozhodovanie a dva diamanty. Môžeme použiť iba 4 príkazy a musíme sa dostať na modrý pásik. Nemalo by zmysel ísť do tejto červej diery, pretože by som sa dostal hneď hore a už sa nevrátim dole pre tieto diamanty, tak musíme to robiť presne naopak. Takže dáme si ten cyklus. Dokiaľ je farba rôzna od modrej. To bude ten hlavný cyklus. Tak budeme letieť rovno. Čiže letieť vpred. A ak natrafíme na žltú farbu, tak ideme doľava. Len sa treba ešte dostať potom do cieľa. Tak ako to bude vyzerať? Pôjdeme rovno na žltej doľava. Teleport sem. Na žltej doľava. A presne nám to vychádza, že ten diamant sa nachádza v tom rovnom priestore. Takže mohlo by to fungovať. Spustíme program. Na žltej doľava. Teleport. A vyšlo to pekne. Dúfam, že si môžete spolu so mnou povedať vakata, pochopil som.